Latovať začíname od odkvapovej hrany vynesením konštantnej vzdialenosti 33 cm. Pre správnosť ďalšieho postupu latovania je potrebné, aby prvá lata pri odkvapovej hrane bola položená vodorovne. To skontrolujeme použitím vodováhy. V latovaní pokračujeme až po hrebeň, pričom musíme rešpektovať podmienku maximálnej vzdialenosti medzi latami v závislosti na sklone strechy. Tu je ukážka úžľabia pripraveného pre montáž hliníkového izolačného pásu úžľabia šírky 50 cm s vloženými spevňujúcimi latami. Pri použití fólií Bramac Pro, Universal S a Top tieto prekladáme v hrebení bez potreby vynechávania prevetrávacieho otvoru vďaka ich vysokej difúznej otvorenosti, ktorá dosahuje 1200 až 1400 gramov na meter štvorcový za 24 hodín. Tu vidíme konštrukciu strechy s uloženou fóliou a latovaním pripravenú na pokladku strešnej krytiny. Pred začatím pokladky samotnej krytiny je potrebné zrealizovať ukončenie odkvapovej hrany namontovaním vetracieho pásu. Vetrací pás slúži na ochranu podstrešných priestorov a fólií proti vlietavaniu vtákov. Firma Bramac má v sortimente vetrací pás z PVC šírky 10 cm s dĺžkou 5 metrov.